rámci jeseného upratovania, ktoré miestna samospráva pravidelne organizuje počas mesiaca október, bolo v centre mesta a jeho prímestských častiach rozmiestnených okolo 50 veľkoobjemových kontajnerov, ktoré obyvatelia mohli bezplatne využívať na zber nadrozmerného, ako aj jesenného odpadu. Súčasťou každoročnej aktivity bolo aj čistenie lesoparku Lány, ktoré sa uskutočnilo uplynulý víkend 23. októbra. Akciu jesenného upratovania vyhlásil mestský úrad, aj ja sme ju zorganizoval a my sme len s potešením zaznamenali, že sa zúčastnilo okolo 50 ľudí, čo je na prvý raz veľmi dobrý výsledok. A ako sa pozerám na tie vrecia plné odpadkov, tak akcia určite splnila aj svoje poslanie. Predpokladám, že konečne sa už lesopark Lány zase oslobodil od odpadkov, ktoré tu znášajú takí nekultúrni návštevníci po celý rok a dúfam, že sa to na budúci rok zlepší. Počas 3 hodín sa podarilo 60 dobrovoľníkom vyzbierať 50 vriec odpadu. Niektorých z upratujúcich sme sa opýtali, prečo sa aj oni zúčastnili tohto podujatia. No, pre dobrý pocit, aby sme pomohli lesu. Keď je taký znečistený, tu chodia, smeti tu nechávajú, tak aby sme pomohli. Neviem, no tak chcel sa mi upratovať. Ja prečo? No hlavne prečo nie? Treba sa vždycky zúčastniť niečoho, čo pomôže nášmu okoliu, aby sme sa všetci cítili lepšie. Takže treba sem tam odniesť aj to, čo sme nepriniesli a hlavne všetci by si mali odniesť z toho lesa to, čo tam donesú. V lesoparku Lány bola zároveň identifikovaná čierna skládka. Podľa vyjadrení vedúcej oddelenia životného prostredia a odpadového hospodárstva Zdenky Ondrašinovej bude skládka odstranená na náklady mesta s tým, že správca lesoparku bude vykonovať pravidelný monitoring a kontrolu dodržiavania čistoty územia. Ja by som bol veľmi rád, keby sa podobná akcia ešte zopakovala okolo Kysuce, lebo ma strašne hnevá, keď vidím tie pozachytávané plastové vrecia a iné odpadky na brehoch Kysuce, ale aj ostatných jej prítokov. Keby sa dala zorganizovať ešte takáto akcia, tak pomohlo by to aj obrazu mesta, lebo ľudia to vidia a pohoršujú sa nad tým. I keď nie, Čačania sú vždy vinní, lebo to niekedy donesie rieka aj z iných obcí, horných Kysúc.